Ak si nie ste istí, ktorý flexibilný hriadeľ a reťaze na čistenie odpadov použiť, je toto video pre vás. Pokrieme nasledujúce témy: výber správnej vrtačky, pripojenie vrtačky k vášmu flexibilnému hriadeľu, používanie správneho flexibilného hriadeľa pre vaše účely a niečo o výhodách rôznych druhov reťazí. Môžete použiť buď káblovú alebo bezdrôtovú vrtačku. Nepoužívajte úder, poškodí hriadeľ a vrtáky. Pri bezdrôtovej vrtačke majte extra batérie. Je to dôležité. Ak má táto vrtačka 10 mm skľúčovadlo, môže prijať vrták s priemerom 10 mm, potom budete v poriadku. 10 mm je 3/8 palca. Musíte mať vrtačku, ktorá má sklzavé skľúčovadlo alebo obmedzovač krútiaceho momentu. Nie je to fakt, ale vo všeobecnosti bude kovové skľúčovadlo. Zvyčajne mať lepšiu funkciu sklzavého skľúčovadla ako plastové. Vaša vrtačka musí mať medzi 30 a 70 Nm krútiaceho momentu alebo joule. A chcete otáčky v rozmedzi od 900 do 2000 otáčok za minútu, najlepšie variabilnú rýchlostnú vrtačku. Dôvodom je, že pri vyšších rýchlostiach sú reťaze na čistenie odpadov centrované pomocou centrálnej palivovej sily, ale pri nižších rýchlostiach sa odrážajú vo vnútri potrubia. Takto sa budete orientovať v križovatkách a zákrutách. Ukážem, ako pripojiť flexibilný. Ako vidíte tu, mám konektor hriadeľa a tento konektor hriadeľa používa 6 nastavovacích skrutiek na uzamknutie hriadeľa do adaptéra. Tento potom zapadá do vašej bezdrôtovej vrtačky. Môžete získať konektory, ktoré sú skrimpované na mieste. Tieto sú pomerne populárne, ale nevýhodou skrimpovaných konektorov hriadeľa je, že sú náchylné na zlomenie. A samozrejme, keď ich potrebujete vymeniť. Musíte vymeniť celý hriadeľ alebo kúpiť celý nový adaptér na výmenu tejto časti, kdežto ten, ktorý je držaný pomocou nastavovacích skrutiek, je v podstate len uvoľnený, skrátený a potom znovu upevnený, rýchlo a jednoducho, čo vás dostane do akcie. Na druhej strane tohto adaptéru hriadeľa mám uzamknutie hriadeľa a použil som toto uzamknutie hriadeľa, aby som udržal rukáv. Rukáv tu a ložisko rukávu. Čo najbližšie k zdroju energie. Dôvod, prečo to robím, ak narazím na pevnú prekážku s mojou reťazou na čistenie odpadov. Inercia zastavenia prejde cez flexibilný hriadeľ a vráti priamo k vášmu adaptéru, ktorý je teraz pripojený k vašej bezdrôtovej vrtačke. A samozrejme, vaše sklzavé skľúčovadlo by sa malo zapojiť do vašej vrtačky. Ak sa to však nestane, táto vrtačka riskuje, že sa začne otáčať a môže spôsobiť zranenie. Teraz je to nepravdepodobné, ale predsa, viete, radšej byť opatrný ako ľutovať. A z tohto dôvodu držím svoj rukav čo najbližšie k koncu vrtačky, aby, ak by sa napríklad skutočne ohnul, rukav sám poskytol trochu dodatočnej ochrany a zabránil ostrému ohnutiu tu. Zvyčajne, ak sa hriadeľ ohne, je to veľmi nepravdepodobné a veľmi zriedkavé. Ale ak by sa to stalo, zvyčajne je to v tejto oblasti tu. Pri výbere flexibilného hriadeľa je potrebné zohľadniť 3 faktory. Prvým faktorom je priemer potrubia, v ktorom budete pracovať. Toto je rovnako dôležité ako druhé zohľadnenie, ktorým je priemerný počet ohybov, ktoré máte na tom potrubí. A tretia vec, ktorú treba zvážiť, je, koľko rozprávania od vás bude potrebné. Napríklad, ak sa chystáte čistiť tuky, vlhčené obrúsky alebo malé korene, trvá menej času dokončiť úlohu ako pri odstraňovaní tuberkulácie alebo struvitu alebo niečom podobnom. Tieto 3 faktory určujú dĺžku. Priemer hriadeľa mali vybrať tenší hriadeľ. Je flexibilnejší, ale to sa prejavuje na úkor krútiaceho momentu. Zatiaľ čo hrubší hriadeľ môže mať väčší krútiaci moment, ale je preto
menej flexibilný. To znamená, že nebudete schopní navigovať flexibilný hriadeľ s priemerom pol palca alebo 12 mm cez dvojpalcovú spojku, lebo ohybový polomer hriadeľa s priemerom pol palca je oveľa väčší ako ohybový polomer dvojpalcovej spojky. Ako všeobecné pravidlo rád používam flexibilný hriadeľ s priemerom 6 mm alebo štvrťpalcový hriadeľ pre vaše dvojpalcové potrubia. Pokiaľ ide o potrubia s priemerom 3 až 4 palce, použil by som 8 mm hriadeľ, čo je 5-16 palca. A to je, ak je viac ohybov, ak je menej ohybov a chcem viac krútiaceho momentu, vylepšil by som to pre 4-palcovú rúrku. Odporúčal by som prejsť na 10 mm hriadeľ 3 8-palcových hriadeľ. Pre väčší krútiaci moment a rozdiel v flexibilite nie je až taký veľký. V skutočnosti je 10 mm hriadeľ ten, ktorý používam najčastejšie, avšak v momente, keď prechádzate z rúr s priemerom 4 na 8 palcov, chcete používať flexibilný hriadeľ s priemerom 12 mm alebo pol palca, najmä ak plánujete odstraňovať struvit, tuberkuláciu, vodný kameň, močový kameň a podobné usadeniny. Pokiaľ ide o výber vhodnej dĺžky hriadeľa, môžem vám zaručiť, že dlhší nie je nevyhnutne lepší. Dôvod, prečo to hovorím, je ten, že tieto hriadele sú účinnejšie na kratších vzdialenostiach. Čím dlhší je váš hriadeľ, tým viac energie budete potrebovať na prenos sily na koniec náradia. Odporúčam, zmerali priemer od vašich prístupových bodov a získali hriadeľ, ktorý má presne túto dĺžku, potrebujete väčší dosah, získajte konektor hriadeľa. Vyzerá to takto. A môžete pripojiť jeden hriadeľ na jednej strane a druhý hriadeľ na druhej strane, čím získate dodatočný dosah. Konektory hriadeľa majú dokonca kapacitu pre 2 rôzne veľkosti hriadeľa. Môžete mať napríklad polpalcový hriadeľ, ktorý poskytuje výkon až do určitého bodu a potom 3-8 palcový hriadeľ, ktorý vám poskytuje väčšiu flexibilitu ďalej, takže je menej toho, čo musí vaša bezdrôtová vrtačka tlačiť. Väčšina skúsených používateľov kupuje 2 samostatné hriadele, konkrétne preto, že je to menej na nosenie na mieste. A zároveň ďalšou výhodou je, že ak sa vám náhodou ohne ten hriadeľ po ceste, máte v dodávke k dispozícii ďalší hriadeľ, ktorý si môžete jednoducho vziať, pokračovať v práci a neskôr odrezať tú ohnutú časť a pripojiť späť váš hriadeľ k vrtačke. Poďme sa teda trochu porozprávať o rôznych druhoch reťazí a ich aplikáciách a výhodách. Tu je napríklad kruhová reťaz. Kruhová reťaz je najlepšia na funkcie odstraňovania vodného kameňa. Dôvodom je, že ako môžete vidieť tu, táto reťaz má veľa tvrdých častí spojených s rezacím okrajom. A rezací okraj je oveľa väčší, čo znamená, že v každom danom okamihu je na vnútornom priemere vnútorného povrchu tejto rúry viac zubov ako na bežnej reťazi. Teraz má takáto kruhová reťaz tvrdé kovové časti spojené s okrajom. Je lepšia pre sklenenú hlinu alebo liatinové potrubia. Máme tú istú verziu pre PVC rúry a ako vidíte, nemá žiadne tvrdé kovové časti spojené s vonkajším priemerom alebo rezacou hranou tejto reťaze. Tento kruhový reťazec, dostupný v rôznych veľkostiach, tu je 4 palce a 3 palce. Ako vidíte, tento malý trojpalcový ti je zjavne určený pre PVC, zatiaľ čo tento malý dvojpalcový je určený na čistenie dvojpalcových, liatinových alebo vitrifikovaných hlinených rúr. Takže to sú obvodové reťaze, hlavne na odstraňovanie vodného kameňa. Predtým, než prejdeme k ďalším reťaziam, chcem len poukázať na to, že veľmi často majú zákazníci kombináciu vrtacej hlavy s obvodovou reťazou, aby mali rezáciu hranu vpredu. Takže môžete kombinovať tieto reťaze s rôznymi hlavami vrtačky, aby ste mali výhody rezného okraja vpredu.
Takže ďalšia reťaz, ktorú máme, je na bežné odstraňovanie upchatí. Opäť máte reťaze, ktoré majú na sebe tvrdé kovové časti. Toto je X-typ, náš najagresívnejší, a toto je kroko, ktorý má na sebe malé zúbky. Tieto reťaze na odstraňovanie upchatí prichádzajú buď s vrtacou hlavou, alebo bez vrtacej hlavy. Ako vidíte, jedna má vrtaciu hlavu a druhá nie. Hlavice vrtačky niekedy si zákazníci kupujú samostatnú hlavu vrtačky a umiestňujú ju ďalej dolu po flexibilnom hriadeli, aby mali väčšiu schopnosť byť flexibilnejší, ohýbať sa a navigovať cez spojenia. Ale v každom prípade to je tiež osobná preferencia. Je dôležité si pamätať, že tieto hriadele majú dve odrody. Tento tu je vaša ťažká reťaz na čistenie odpadov, na rozdiel od tejto, ktorá je ľahká reťaz. Môžete vidieť rozdiel medzi týmito reťazami, ak sa na ne pozriete takto. Ťažká reťaz je zjavne ťažšia, zatiaľ čo ľahká reťaz je tenšia a menej hustá. Dôvod, prečo máme ľahkú a ťažkú reťaz, je ten, že ťažká reťaz vyžaduje oveľa viac energie a to môže byť ťažké, keď pracujete s 8 mm hriadelom alebo 6 mm hriadelom, jedným z menších hriadelov. Ľahká reťaz znamená, že na otáčanie tejto reťaze je potrebný menší krútiaci moment. Opäť, ľahké zariadenia majú tiež vrtáky na konci alebo bez vrtákov. Opäť je to osobná preferencia. Zistíte, že potrubia s menším priemerom budú mať iba 2 súbory článkov. Zatiaľ čo potrubia s väčším priemerom budú mať 3 súbory článkov. Vaše veľmi malé priemerové rúry budú mať iba jednu sadu článkov a ako vidíte, sú dostupné v rôznych variantoch bez alebo s tvrdými kovovými časťami pri rezacom okraji. Nakoniec by som chcel hovoriť o našej mini reťazi na čistenie odpadov. Toto je prakticky malý stred s veľmi malým množstvom reťazí na ňom. Prichádzajú v dlhšej variante určené pre vaše 2 palce a máte aj také s tvrdými kovovými hrotmi spojenými s rezacím okrajom na odstraňovanie usadenín z rúr. Toto je akýsi hybrid medzi vašou okrúhlou reťazou a bežnou reťazou, ale určený pre menšie priemery rúr. Posledná vec, ktorú by som chcel upozorniť vás, je krokomol. Krokomol v 3 rôznych veľkostiach 30, 40 a 50 mm a líši sa veľkosťou hriadela. Majte na pamäti, že by ste tento veľký kus nemohli pripevniť na 8 mm alebo 5-16 hriadel. Pretože na otočenie niečoho tak ťažkého je potrebné oveľa viac krútiaceho momentu. Sú mimoriadne agresívne a používajú sa hlavne na obnovu spojov alebo na brúsenie veľmi pevných prekážok, zlyhanej, vložky a podobne. Týmto končím svoje video. Dúfam, že ste ho považovali za užitočné. Ak som niečo vynechal, neváhajte sa s nami skontaktovať. Moja adresa je plumbertools.com. Alebo, ak ste v Európskej únii, zurtools.com. A ak ste vo Veľkej Británii, plumbertools.co.uk. Ďakujeme za sledovanie. Majte sa pekne, s Bohom.